Moja rodná Čičava má svoju históriu aj po cirkevnej línii. Tu sa podľa niektorých údajov narodil v roku 1710 budúci ostrihomský primás František Barkovci. Tu od roku 2005 pôsobí rómske pastoračné centrum, ktoré veľmi úspešne ako prvé na Slovensku vedie otec Martin Mekel. A pokiaľ ide o návštevy, v miestnej kronike sa uvádza dátum rok 1935, kedy Čičavu navštívil dnes už blahoslavený biskup Pavol Gojdič. No a 11. august 2019 zrejme tiež vôjde do histórie obce, pretože v ten deň tu vysvetil novú budovu fary vladyka Ján Babiak, prešovský metropolita. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky, na veky vekov. Požehnaj a posveď ho rozmnožňom. Zvláštne k tebe spievame. Čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. Toto zlaté pravidlo, keby sme dodržiavali, už boli by sme zrelými kresťanmi. Boli by sme chrámami živého Boha. A boli by sme svedkami tomuto svetu, ktorý potrebuje svedkov. Tu sa svedol del Burková chorobami pred nepriateľskými. Ty je spasený. Dobre, a je to veľmi dobre. A teším sa, že som Čičan. A teda aj v tom všetkom. Z poverenia obecného zastupiteľstva otec Martin, odovzdávam vám čestné občanstvo obce Čičava.